V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj tebe, drahá duša. Vitaj v bezpečnom prístave noci na kanáli Dom pokoja. Deň sa skončil. Svetlá vonku zhasínajú. Svet sa stišuje. No ja viem, že pre teba sa boj možno ešte len začína. Noc vie byť pre človeka ťažká. Keď všetko stíchne, naše myšlienky začnú kričať. Možno ležíš v posteli, telo je unavené, ale myseľ beží na plné obrátky. Obavy o zajtrajšok, spomienky na včerajšok, strach z budúcnosti, finančné tlaky. To všetko sa snaží ukradnúť ti dar spánku. Ale dnes večer to bude iné. Dnes večer nie si v tej tme sám. Ježiš, knieža pokoja, je tu s tebou. On pozná tvoju nespavosť. On vidí tvoje prehadzovanie sa a prichádza, aby ti povedal: neboj sa, ja som premohol svet, ja som premohol aj tvoju noc. Pozývam ťa, aby si teraz urobil vedomé rozhodnutie. Rozhodni sa vypnúť svet. Odlož telefón, ak môžeš, len počúvaj môj hlas. Nájdi si polohu, ktorá je ti najpríjemnejšia. Zavri oči. Dovol, aby ťa táto modlitba zahalila ako teplá, mäkká prikrývka. Začnime cestu do Božieho odpočinku. Drahý nebeský Otec, prichádzam k tebe na konci tohto dňa. Vyznávam ti, že som unavený. Moje síly sú vyčerpané. Niekedy mám pocit, že nesiem ťarchu celého sveta na svojich pleciach. Snažím sa všetko vyriešiť, všetko stihnúť, o všetko sa postarať. A teraz, keď mám spať, neviem pustiť kontrolu z rúk. Mám strach, že ak zaspím, veci sa vymknú spod kontroly. Ale ty si Boh, ktorý nikdy nespí a nedrieme. Ty si strážca Izraela. Pane, učím sa teraz tomu najťažšiemu umeniu dôvery. Odovzdávam ti žezlo vlády nad mojím životom. Aspoň na túto noc. Ty buď Bohom. Ja budem len tvojim dieťaťom, ktoré spí na zadnom sedadle, kým otec šoféruje. Pane Ježišu, prosím ťa, vstúp teraz do mojej mysle. Vidíš ten chaos? Vidíš tie myšlienky, ktoré skáču jedna cez druhú? Myšlienky? Čo ak? Myšlienky? Mal som to urobiť inak. Myšlienky? Čo bude so mnou? Pane, tieto myšlienky sú ako búrka na mori. Prosím ťa, urob to, čo si urobil v loďke s apoštolmi. Vstaň v mojom srdci, vystri ruku nad moju myseľ a povedz: mlč, utíš sa. Prikáž vetru mojich obáv, aby prestal fúkať. Prikáž vlnám mojej úzkosti, aby sa vyhladili. Nastol vo mne veľké ticho. Ticho, ktoré nie je prázdne, ale plné tvojej prítomnosti. Duchu Svätý Tešiteľ, prosím ťa o uvoľnenie môjho tela. Cítim napätie v čelustiach, uvoľni ich. Cítim napätie v ramenách, kde nesiem zodpovednosť. Zlož ju zo mňa. Cítim napätie v žalúdku, kde sa hromadí stres, uzdrav ho svojím pokojom. Cítim napätie v nohách, ktoré dnes toľko nabehali, daj im odpočinok. Moje telo je tvoj chrám, Pane. Nech je tento chrám teraz miestom adorácie v tichu. Dýcham pomaly. S každým nádychom vdychujem tvoju milosť. S každým výdychom vydychujem svoj strach. Vdychujem. Jezu, vydychujem. Dôverujem ti. Pane, odovzdávam ti zoznam vecí, ktoré som dnes nestihol. To ma často trápi najviac. Mám pocit viny, že som nebol dosť dobrý, dosť rýchly, dosť efektívny. Ale ty ma nelúbíš za môj výkon. Ty ma ľúbíš, lebo som tvoj. Čo som nestihol, to ti odovzdávam. Verím, že mi zajtra dáš novú silu a nový čas. Dnes už nemôžem urobiť nič. Preto púšťam tento deň. Nechávam ho ísť do minulosti. Odpúšťam sebe svoje nedokonalosti. Ty si povedal, dosť má deň svojho trápenia.
Nebudem si brať dnešné starosti do zajtrajška a nebudem si brať zajtrajšie starosti do dnešnej noci. Pane, ak je v mojom srdci niekto, komu som neodpustil, a to mi bráni spať, prosím ťa teraz o milosť odpustenia. Hnev je ako kofeín pre dušu. Drží nás v bdelosti a napätí. Nechcem to. Chcem spať v pokoji. Preto teraz, v mene Ježiša Krista, odpúšťam každému, kto ma dnes urazil, nahneval alebo ignoroval. Predstav si ich tváre. Žehnám im. Prepúšťam ich zo súdu mojej mysle. Nechcem s nimi v noci v duchu diskutovať a hádať sa. Odovzdávam ich tebe. Ja si vyberám slobodu. Sedembolestná Panna Mária, naša nebeská matka. Ty si bdela pri spánku malého Ježiša. Ty vieš, aké dôležité je pre dieťa cítiť blízkosť matky, aby mohlo pokojne zavrieť oči. Ja som tvoje dieťa. Príď teraz k mojej posteli. Uprav mi vankúš. Pohľaď ma po čele. Zaspievaj mojej duši pieseň nádeje. Tvoja prítomnosť odháňa zlých duchov. Tvoja láska roztápa ľady osamelosti. Pod tvoj plášť sa utiekam. Tam je tma bezpečná, lebo je to tma pod tvojím ochranou. Svätý Jozef, ochranca snov. Boh k tebe hovoril v spánku. Ty si sa nebál spať ani vtedy, keď ťa chcel zabiť Herodes. Ani vtedy, keď si nevedel, kam ísť. Spal si spánkom spravodlivého, lebo si veril Bohu. Vypros mi takýto spánok. Spánok, ktorý regeneruje. Spánok, v ktorom mi Boh môže vnúknuť riešenia. Spánok bez nočných môr. Pane Ježišu, v tvojom mene teraz zväzujem každého ducha nespavosti. Každého ducha nepokoja, ktorý sa snaží útočiť na moju myseľ v noci. Zväzujem ducha strachu zo smrti, strachu z tmy, strachu zo samoty. Vykazujem vás preč z mojej spálne v mene Ježiša Krista. Táto izba patrí Bohu. Naplňujem tento priestor Ježišovou krvou. Nech je tu len pokoj, láska a bezpečie. Môj svätý anjel strážca, ty, ktorý vždy hľadíš na tvár môjho Otca v nebesiach. Prosím ťa, postav sa na stráž pri mojej posteli. Rozprestri svoje krídla nado mnou. Buď mojím štítom proti nočnej hrôze, o ktorej hovorí žalm. Ak sa v noci zobudím, buď prvý, koho si uvedomím. Pošepkaj mi do srdca. Boh je tu. Spí ďalej. Sprevádzaj ma v mojich snoch. Nech sú moje sny čisté, jasné a uzdravujúce. Gospodine, prosím ťa za všetkých, ktorí v túto chvíľu nemôžu spať. Za chorých v bolestiach, za osamelých starcov, za matky pri chorých deťoch, za vojakov na stráži. Pošli svoju útechu do všetkých kútov sveta. Spájam svoju modlitbu s ich modlitbou. Obetujem svoju túžbu po spánku aj za nich. Teraz, Pane, budem meditovať nad Tvojim slovom. Tvoje slovo je najlepšia uspávanka. V pokoji sa ukladám a zaspávam, lebo len Ty, Pane, dávaš mi žiť v bezpečí. Žalm 4. On svojim miláčikom dáva v spánku. Žalm 127. Nebudeš sa báť nočnej hrôzy, lebo tvojim útočišťom je Pán. Žalm 91. Tieto slová si kladiem pod hlavu ako duchovný vankúš. Sú mäkké, sú isté, sú pravdivé. Jezu, dôverujem Ti. Dôverujem Ti, že zajtrajšok zvládnem s Tvojou pomocou. Nemusím si teraz v hlave prehrávať scenáre. Keď príde zajtrajšok, príde aj manna z neba. Presne toľko sily, koľko budem potrebovať. Ani menej, ani viac. Preto sa teraz môžem pustiť. Môžem vypnúť. Svet sa bude točiť aj bez môjho dozoru. Ty držíš vesmír pohromade. Predstavujem si teraz, ako ma berieš do náručia. Som malý, ty si veľký. Cítim tlkot tvojho srdca.
Je to rytmus pokoja. Pomaly prispôsobujem svoj dých tvojmu dýchu. Vdychujem pokoj. Vydychujem chaos. Vdychujem svetlo. Vydychujem tmu. Vdychujem lásku. Vydychujem samotu. Pane, ak by som sa v noci zobudil a nemohol znova zaspať, nauč ma nepanikáriť. Nauč ma využiť ten čas na tichú modlitbu. Možno ma budeš chcieť volať, aby som sa modlil za niekoho iného. Daj mi srdce, ktoré je vždy pripravené byť s tebou, či vo dne, alebo v noci. Ďakujem ti za posteľ, v ktorej ležím. Ďakujem za teplo domova. Ďakujem za ticho. Všetko sú to tvoje dary. Zaspávam s vďačnosťou na perách. A posledné slovo, ktoré chcem dnes vysloviť, je tvoje meno. Ježiš. To meno má moc. To meno je sladké ako med. To meno je moja záchrana. Ostanem teraz chvíľu v tichu, len v tvojej prítomnosti. Nech tvoj pokoj prenikne do mojich kostí. Chvíľa ticha. Všetko je dobré. Všetko je v Božích rukách. Som v bezpečí. Som milovaný. Som odpustený. Do tvojich rúk, Pane, porúčam svojho ducha. Ty si ma vykúpil, Pane Bože verný. Chráň nás, Pane, keď bdieme. A opatroj nás, keď spíme. Aby sme bdeli s Kristom a odpočívali v pokoji. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Dobrú noc, môj Ježiš. Dobrú noc, Mária. Dobrú noc, celé nebo. Sladké sny v Božom náručí. Spí, milovaná duša. Boh bdie.